Čaute ľudia, moje meno je Mogus z kanálu Vortex Gaming a vítam vás u nového videa. Dneska tu máme prvú závodnú hru s názvom Project Cars. OK, takže dneska si zahráme Project Cars, ako už som povedal, no a môj riadiaci skill, no neviem, no takže vybereme si nejakú tú drahu, čo ja viem, môžeme si dať túto California Highway Stage 1, Stage 2, Stage 1, dáme si Stage 1, možno akože možno to je naj toto. A auto si dáme, no tak toto nie, ale celkom fajn, to je skôr motokara. Auto si dáme, ale toto je tiež pekné, Aston Martin V12 VH GT3, Aston Martin tiež, dáme si nejaké také, neviem, toto je, toto nie. A ja by som bral aj toho Martina. Alebo tento Ford je pekný. Nepíšu tu niekde rýchlosť, že by. No nepíšu, nevadí. Takže zoberieme si toho Astona, tohoto. OK, a môžeme ísť teda hrať, vidíme sa v hre. OK, takže som tu, už sme na štarte, no a môžeme vyraziť. Poď, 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 poď. Ó, ale pekné. Ono, F-kom, ak sa nemýlim, sa tu prepínajú pohľady. Akože, pohľad z prvej osoby a tak. Ak som už povedal, riadiaci skill môj je taký trochu na dve vety. A toto či tak bude za chvíľku na sračky pri mne. Ale pokúsim sa to nejako zvládnuť. Oh fuck. Poď, poď, poď. Ale som mal pes. O, poď. Dobre. Ja to potom skúsim aj spray first person, ale teraz, však to nechce odbačať. No ja to vyskúšam takto. Oh, fuck. Ono to, on takto to celkom pekne. A nie, takto to bolo lepšie to. Sa čudujem, že sme nepreleteli teraz. No, ne, už nás obehli, ne, nevadí. Poď tohoto usilie si dať. Dosť ťažko sa toto auto ovláda, hlavne do tých zakrut. Neviem, či to ja robím nejakú chybu, alebo akože túto po ceste to ide v pohode, ale už ak príde, už ak sa tie červené šipky, tie zakruty, tak to už ani bohu čo. Ja my musíme spomaliť za každým, tak to už je. Toto je dosť ťažké komentovať a zároveň to aj hrať. No nič. No, už zase. A teraz by sme mohli obehnúť. A sa zvedajú, že či to... No mal by to byť ten most, akože je ten, čo bol... na tom obrázku Kalifornia. Tá, dobre. Dosť tu je akože tých... fuck. Dobre. Hop, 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 hop,
Je to moja vec. Tyka, musím skôr trochu, lebo ja dosť neskoro akože zabačam. Poď. Ja sa vyskúšam tu tak, akože skúsim nenaraziť. Poď. Ok, ja si to viem počítať prvýkrát. Lebo takto to nejde. Potom dá sa to ešte záležiť aj kariéra. Hneď v hlavnom menu. Ale, oh, fuck. Som sa rozhodol, že dneska si dáme iba taký závod. Závody, alebo závod. Akože, nie kariéru. Ježiš. No poď sem. Dobre. No, to už je koniec. A však ten most tu ani nebol. A nevadí. Dáme si teda iný... Dáme si to ešte raz? Nie. Dáme si iné auto a... A ideme zavodiť s tým druhým. Nie, teraz si dáme asi nejakú formulu, alebo tú motokaru si vyskúšame. Áno, na to som dosť vedavý, len na to by sme si mohli dať. Toto nie, toto nie, toto nie. Také skôr takú rovinku by som chcel. Akože denie sú také... Akože také hrozné za... No toto je pekné. Také hrozné zatačky, kde sú zakrutí. Dáme si túto a auto si dáme tú motokaru. A túto, nie túto. Motokara to je skôr toto, nie. Toto, áno. OK, dáme si motokaru. A ideme s motokarou teda. Lokalita Nemecko. Aj sa nemýlim. Som zvedavý, toto musíme. V tom, s tým Astonom sme skončili, sa mi zdá, že druhý. Neviem teraz. No hej, asi. Však predo mňami už nikto nebol. Ja sa napijem a ideme teda na to. No ty kokos. Na tomto... No ježiš, to je vrnčík. No poďte si. OK. A na tomto budeme môcť akože... Chodiť za... Chodiť za tieto... Nie, za to nie, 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 nie. No, to opäť som hovoril. Nemôžeme chodiť vlastne na trávu, lebo sa mňa zašpinia pneumatiky a ono to... Potom dosť šmyká, ale... Neviem, či sa to bude dať... No, ja som debil, ale to nevadí. To už asi viete. Poď, poď, poď. Dobre, poď. Ne, ne. No, a teraz už vidíte, ak ste si všimli, tedy tie pneumatiky boli úplne za toto. A teraz už sú akože pohody. Nie na tú travu. OK, takže ideme, už ich nedobehnem, ani keby som chcel. Nie. No ja neviem, počkať. Nie to. OK, takže ideme v skvazen. A vyskúšame si to teda v prvej. Dobre, tak, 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 tak. Poď, paráda. Dobre, pohádka. A ty... nie, nerob. Zostaň. Ok, dobre, dobre, poď. Sanička. Vidíte, a v tom, v tej Kalifornii, my čo sme zavodili, tam nebol ten most, sa mi zdá. Tu je tá časť, tá pokreslená, jak bola aj tam na črtnita. Poď. Prečo to stále má tú travu stiahne? Ono to ide akože dosť ťažko, ľahšie takto. Zatiaľ. Tam ide aj lepšie. Nie, dobre. Tak, odpadne. Ale...
70, 80 to ide asi, nejde. Ide to 85 asi, no, tak nejde. Stavku to asi nedá určite. To pochybujem asi. Lebo pochybujem na motokaru. Ale na motokaru to akože ide dosť. 90. Henty už asi ide dobré, nemetajú, že oni sú už asi dosť popredu, ale to nevadí. Pokúsim sa to, ale aj keď viem, že sa to nestane. To je moja chyba, lebo hentam na začiatku som hneď vylietala do tej dravy a to trava nás dosť pomaluje potom. Takže to sa ani nečudujem. Oh, fuck. Dobre. Tak, poď, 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 poď. Tak, tak. A tá motokara tak zvučí, tak divno, ono to je... Oooo... Bzvučí ako kdyby. A pozri, takže... Už to dobzvučalo. A posledný... A to je jasné. Dobre. No aj... Takže... Dáme si asi ešte jeden závod. Neviem. Ja sa napijem a dáme si asi ešte, uvidíme ešte, uvidíme ešte. OK. No. Dám si nejakú zase inú... inú... trať, alebo ak tomu poviem. Nie, toto nie. Ako... Nechápem tomu trochu. Ono tu... Čekám. A toto by mohlo byť dobré než. Ja si dám tuto. Tak auto. Auto si dáme... Máme si tiež úplne posledné. Henta bola úplne posledná tá mapa. Alebo trať. No aj dáme si toto. OK, ideme. A tá motokara vyšla celkom fajn ovládať, dúfam, že pôjde aj toto. Mojím skillom pochybujem, takže... Nie. A ten prvý závod, tak to bola hrôza. Ale nevadí, ale akože skončili sme druhý, takže... Alebo prvý, druhý, druhý. No. Toto auto tiež celkom v pohode. Tak. Poď. O, poď. Nie. Aj, aj. No nevadí. Poď ideme. A nás to vyhodilo. Zase ja to skúsim akože... ísť trochu reálnejšie teraz. Posledný závod predsa len asi. Kúsa snažiť viacej. Akože nie, že by som sa hentne nesnažil, ale teraz to pôjdem trochu, akože sa budem viac snažiť. Poďme, ideme. No, hop, o, o, tak, poď, poď. Tak, dobre. Nie. Ty brďo, to kde som až? To ja som prvý asi. Teda, ja neviem, ale ja si myslím, že hej. Lebo... Keď si to tak vezmete... Ó! Ó! Ne, ó, to začal šumíkať. Poď, vycúvaj to rýchlo. Nedá sa to... Vyskúšame teraz takto. Tak, dobre, poď. Za nami je ešte jeden. O, tak. Ja ich dám takto. Poď, poď.
Pode, pode. A zase... No, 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 to... Ako keby vytlačia do tej... Do toho piesku, alebo čo tu tam je. Do tej trávy. Ale ja neviem. Poď, poďme. Poď. No po... O toto presne hovorím, ono má to... Ako, ja sa tam snažím ako kde dostať a ono ma to tam nejako keby vytlačí, takže ja neviem. Ale teraz už sa pokúsim. Dobre, zle. OK. Tak, poď. No, zase sme poslané. No, nie sme, neboli sme ešte. Ja ho skúsim ešte obehnúť, ale to dosť pochybujem. Jasné. Ešte aj týchto obehnem. Teda, neviem, či sa mi to počíta. Ono tu asi ani neukazuje, že koľka tých sme. Tá, to tu aspoň nikde nevidím. Ou. Vero. O, ak sa to kýbe, to auto. Dobre, poď. Neviem. Ja to tu nikde nevidím, koľka tých sme. Neviem, či vy áno. Ale ja nie. Aha, no dobre, ja. Ono to... Ak viete, kde to ukazuje, mi to napíšte do komentárov. Tak, neboli sme aspoň poslední, teda aspoň dúfam. Počkaj, neviem, kto je vás. Počkaj. Keď nebudem mať, tak sme poslední, teda som. Aby zaujímalo, že toto som asi ja. Neviem. Neviem fakt. Tak. OK, ale tu by sme si toto videjko už mohli aj ukončiť. Da sme si zajazdili. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Ak chcete viacej videí z hry Project Cars, tak dajte like a napíšte komentár, ja sa prispôsobím a poprípade odber alebo koment. Ja sa s vami učím. Čau.